Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako prebiehalo robenie parmeniných zubov. U koní sa pravidelne vykonáva ošetrenie zubov, pretože ich zuby neustále rastú a bez prirodzeného obrusovania počas pastvy môžu prerastať. Nesprávne alebo neobrusované zuby môžu spôsobiť problémy pri žuvaní, čo vedie k nechutenstvu, chudnutiu a iným tráviacim ťažkostiam. Preto je dôležité, aby veterinár pravidelne kontroloval a upravoval chrúb koňa, čo zabezpečuje jeho pohodlie a správne trávenie. Zuby by mali byť robené každý rok a pol až 2 podľa potreby koňa. Poďme sa už ale teda pozrieť, ako to prebieha. Najprv dal veterinár parmene takúto prerobenú ohlávku, aby nemohla veľmi hýbať hlavou, a takisto aj zubný rebrík. Tento nástroj pomáha udržiavať ústa koňa otvorené, čo umožňuje veterinárovi vykonať zákrok na zuboch bezpečne a efektívne. Zubný rebrík bol špeciálne navrhnutý tak, aby minimalizoval stres a ovládal kontrolu nad otvorením úst zvieraťa. Potom veterinár vyplachol parmene ústa vodou. Veterinári často koňom vyplachujú ústa vodou, aby odstránili zvyšky potravy a iné nečistoty, ktoré by mohli ovplyvniť presnosť vyšetrenia a samotného zákroku. Tento krok zlepšuje hygienu ústnej dutiny a zabezpečuje lepšiu viditeľnosť zubov, čo umožňuje veterinárovi dokončiť dôkladnú kontrolu. Okrem toho vyplachnutie úst prospieva aj k väčšiemu komfortu koňa počas zákroku. Nasledovalo dôkladné obrusovanie zubov. Pravidelné obrusovanie zubov u koní je nevyhnutné na odstránenie ostrých hrán a háčikov, ktoré môžu spôsobiť poranenia v ústach a sťažiť žuvanie. V prírode sa zuby koní prirodzene obrusujú konzumáciou rôznorodej potravy, ale u domestikovaných koní je potrebná pravidelná starostlivosť odborníkom. Potom ešte veterinár parmene obrúsil predné zuby. Nakoniec sa parmene ešte vypláchli zuby a skontrolovalo sa, či je všetko v poriadku. Tak ahoj pri ďalšom videu.